Mediálne reflexie. To je názov druhého ročníka mediálneho workshopu, ktorý sa konal 13. decembra na katedre žurnalistiky UKF v Nitre. Predstavitelia katedry pozvali viacero osobností z verejnoprávnej televízie, ale aj komerčných médií, aby viedli diskusiu s budúcimi novinármi o súčasných médiách. Je to po druhý raz toto. Chceme to uskutočňovať pravidelnejšie, čiže téma úloha moderátora a redaktora. Chceli by sme spojiť ako tú teoretickú časť s praktickou časťou. S moderátormi a redaktormi diskutovali najmä študenti žurnalistiky, no pridať sa mohol ktokoľvek, kto sa o tému médií zaujíma. Vysokoškolákov najviac zaujímali otázky z praxe. Ak niekto študuje čokoľvek, čo sa môže spájať s prácou, ktorú robím ja, alebo odpovede na otázky, ktoré viem poskytnúť toho človeka, akokoľvek úsmerne, ja si z toho odnášam pocit, že som možno niečo povedal, alebo odovzdal. Ľubomír Bajaník rozprával o zlúčení STV a Slovenského rozhlasu, o technických problémoch a celkovo o výrobe spravodajstva. Podobné diskusie absolvoval aj na iných školách. Mal som taký trošku ostych a strach, že ako to dopadne, ale myslím, že to dopadlo super. Možno by som niekedy privítal, keby to bolo aj v menšom počte a že by sme vedeli aj diskutovať navzájom. Populárneho moderátora Martina Pica-Rauša sme na podobnom podujatí videli aj v minulom akademickom roku. Stretnutia s budúcimi novinármi považuje za dôležité. Mne napríklad veľmi zaujíma, čo zaujíma študentov žurnalistiky. Pretože to, na čo sú budúci novinári zvedaví, čo sa oni pýtajú človeka, ktorý pracuje v médiách, má istú predzvesť toho, ako by to možno robili oni, alebo čomu nerozumajú, alebo naopak, čo chcú vysvetliť, čo chcú potvrdiť, čo chcú vyvrátiť do budúcna. Organizátori podujatia veria, že podobné akcie budú mať u študentov úspech a vnesú tak prax do školských lavíc. Z mediálnych reflexí Alexandra Kazlovová.